mediálnu dni, aby sme vás ozrejmili zo Slovenského národného múzea, v akom stave je po pol roku Krásna Hôrka, ako pokročili práce. Ako sme slúbili na jar, organizujeme druhý mediálny deň v októbri a ďalší mediálny deň bude o pol roka v marci. To nie na začiatok by som takto povedal. A dovolte mi na úvod privítať človeka, ktorý stojí za Krásnou Hôrkou tu v Betliari. Je to pani riaditeľka Tímea Mateová a jej kolegyňa a projektová manažérka projektu Erika Šmelková, a som veľmi rád, že prijal účasť na mediálnom dni aj starosta obce Krásnovské Podhradie Štefán Kúna. Krásna Hôrka, ako viete, už to bude pomaly 12 rokov, čo ju rekonštruujeme. Ja som veľmi rád, že postup prác, ako ste mohli vidieť aj prechodom priamo na hrad, je veľký. Všetky podrobnosti vám samozrejme povie naša kolegyňa projektová manažérka k jednotlivým stavbám, ale už začala výstavba ciest, už sú položené základy stánkov, na Krásnej Hôrke pokročili reštaurátorské práce a dnes budete môcť vidieť aj niektoré už opravené časti, respektíve časti, kde už reštaurátori pomaly končia svoju činnosť. A ten život, som veľmi rád, že na stavbe je veľmi rýchly, veľmi taký efektívny a práce pokračujú veľmi dobre podľa harmonogramu. Asi každého zaujíma, kedy tí prví návštevníci budú môcť vkročiť za brány hradu? Toto je veľmi ťažká otázka pre nás a nie sme veľmi radi, keď na ňu musíme odpovedať, ale ja sa skúsim odpovedať. Vláda posunula termín do úplného dokončenia hradu Krásna Hôrka na rok 2026, teraz v lete, ale pre nás práce pokračujú podľa harmonogramu. To znamená, že prvý milník by mal byť vo februári budúceho roku, v lete by mal byť druhý milník. Potom máme ešte nejaké obdobie, keď sa budú niektoré veci dokončovať. To je tá práce, ktoré prebiehajú momentálne na Podhradí, Dolnom a Strednom hrade. Ja dúfam, že nás nič neprekvapí a všetky práce pôjdu bez problémov. Druhý problém, ktorý máme, alebo respektíve druhá časť, je Horný hrad. Tam momentálne projektenti spracovávajú projekt na stavebné povolenie, aby sme začiatkom budúceho roku mohli začať proces verejného obstarávania. Predtým bude však treba urobiť ešte realizačný projekt a podobne. Chceli by sme začať a respektíve Horný hrad obnovovať v lete budúceho roku, tak aby sme stihli budúcoročnú sezónu, ak nám to organizácia stavby sa podarí. Čo sa týka samotného otvorenia, tak sú to také jeden základný problém, a to je otázka vody, ktorý treba, ale je tu našťastie pán starosta z Krásnovského Podhradia, ktorý verím, že v týchto prácach pokročili a bude možné v čase, keď by sme chceli priviesť už prvých návštevníkov na hrad, že táto voda tu bude, lebo to nie je len o privedení pitnej vody, ale je to o hygiene, je to o bufetoch, je to o stánku, aby sme ten pohodlie urobili, ale je to aj otázka požiarnej bezpečnosti. Bez tejto veci nevieme v podstate otvoriť a nevieme túto časť nejakým spôsobom logicky ukončiť. To znamená, že voda je taký kruciálny problém. Ďalšie problémy sú technického charakteru a to je, že musíme ešte sanovať strechy, pretože momentálne máme prerušenú činnosť podali žiadosť o stavebné povolenie. Krásnovské Podhradie dočasne prerušilo túto činnosť, takže my sme sa použili všetky právne prostriedky, aby sme tento proces zvrátili. A druhý problém je, že máme na niektorých strechách, alebo respektíve na väčšine striech narušené nejaké problémy, ktoré potrebujeme riešiť, ale tam sa nevieme zhodnúť s Krajským pamiatkovým úradom a zatiaľ čakáme na rozhodnutie pamiatkového úradu, ako pokračovať. Zatiaľ máme len metodické usmernenie. To sú také dva problémy, ktoré musíme riešiť. Ak ich dokážeme vyriešiť, tak v roku 2026 by bol kompletne otvorený hrad Krásna Hôrka a budúci rok, ak vyriešime otázku tých dvoch problémov, tak by sme mohli nejakým spôsobom viesť, ale podľa nášho predpokladu a rozostava a potreby privedenia vody nebude to také ľahké. Nie je to problém Slovenského národného múzea, toto my nezabezpečujeme, ale skôr to vidíme až na rok 2025. Čiže keď sa dozvieme, kedy bude privedená voda na Krásnu Hôrku, vtedy budeme vedieť povedať, kedy prejde prvý návštevník touto bránou, ktorá je za vami. Prvý milník, pán riaditeľ, to znamená, že teda prví hostia budú môcť do časti hradu vstúpiť? Dá sa to takto chápať? Nie, prvý milník je stavebný, keď budú ukončené niektoré časti, ktoré budeme postupne preberať. Druhý milník je v lete, tam už budú
väčšina stavieb, ktoré sa tu realizujú, ukončené. To ešte neznamená, že ich budeme môcť prevádzkovať, pretože my ešte musíme vyriešiť, akým spôsobom sa budú tieto veci riešiť. To už ale začíname riešiť tento rok. Máme na to dostatok času, aby sme to vyriešili do toho okamihu, kým prídu prví návštevníci. A to bude? To som už odpovedal. V podstate plná návštevnosť predpokladáme v roku 2026. Budúci rok sme pôvodne plánovali, že prídu prví návštevníci. Aj by sme to pravdepodobne stihli, pokiaľ by sme vyriešili tie dva základné problémy, ktoré tu máme. Tiež zatiaľ nevyzerajú, že budú vyriešené a voda podľa našich predpokladov skôr ako na jar 2025 nebude. Takže toto je jeden z takých zásadných problémov, pred ktorým stojíme, ale túto otázku vody budeme riešiť samozrejme s Krásnohorským podradím, z obcov a ja verím tomu, že pán starosta nám povie viac o tejto záležitosti a verím tomu, že pokročili ďalej. A samozrejme otázky môžete klásť aj mojim kolegom. Pani riaditeľ? Hej, poďme si dopredu. Počkajte, ste Chceš otázku, alebo nám povieš niečo sa na nejakom? Určite kľudne nejakú otázku. Ja môžem potvrdiť všetko, čo povedal generálny riaditeľ. Tak možno keby si povedala, že aké práce práve prebiehajú, alebo čo sa už podarilo, keby si to tak vymenovala, aby sme vedeli konkrétne povedať, že čo sa robí, čo sa urobilo. Momentálne na Krásnej Hôrke prebiehajú práce, ktoré boli napríklad na 80% ukončené ako demontážne práce. Taktiež sa odstránili pôvodné nevhodné povrchy, alebo možno nepoužijem slovo pôvodné, ale tie, ktoré boli vybudované za socializmu. V podstate je to asi aj taká tá najťažšia časť, ktorá čakala aj projekčný tím, ale taktiež aj zhotoviteľa, odstrániť všetky nevhodné zásahy, ktoré tu vznikli počas socializmu, teda počas poslednej veľkej obnovy hradu Krásna Hôrka. A to si možno aj málo ľudí uvedomuje, ale táto veľká obnova, ktorá zďaleka neskončila nejakými výnimočnými riešeniami, trvala od roku 1964 do roku 1989. A najdôležitejšie pre nás je, aby sme všetky tieto nevhodné zásahy odstránili a aby Krásna Hôrka bola opäť autentická, taká, ako ju mali Andrášiovci v prvej polovici a začiatkom 20. storočia. Ja som veľmi rada, že práce pokročili aj v interiéroch, to vlastne uvidíte aj sami, keď tam pôjdeme. Sú to aj reštaurátorské práce, pracovalo sa na fasádach, v interiéri, taktiež sa pracovalo aj v exteriéroch, teda na fasádach, v exteriéroch a potom v interiéri. A zároveň prebiehajú aj všetky reštaurátorské a konzervátorské práce. Tie sa jednak vykonávajú buď priamo na Krásnej Hôrke, alebo potom v reštaurátorských a konzervátorských ateliéroch subdodávateľov. A sú to rôzne kamenné články, drevené články, ale taktiež sú to aj zbierkové predmety, napríklad textílie, obrazy a podobne. Všetky tieto predmety sú postupne obnovované, zreštaurované. Väčšina z nich sa momentálne nachádza v depozitároch Slovenského národného múzea a tieto predmety sú pripravené na to, aby sme ich začali sťahovať do novej expozície. Táto nová expozícia bude v priestoroch Dolného hradu a Stredného hradu. Bude to vyzerať tak, ako za Andrášiovcov začiatkom 20. storočia a potom chystáme expozíciu pre Horný hrad, ktorá bude vyzerať ako Schatzkammer. Ukážeme tam to najlepšie, čo Andrášiovci vlastnili, čo mali v správe a budú to riešenia, ktoré sú hodné múzea 21. storočia. Poviete nám prosím, pani riaditeľka, príklad takého ozaj nevhodného zásahu z tých starších čias? Tak jeden z najväčších problémov bol, že hrad zavlhal a bol zasolený, teda vysoká salinita, pretože boli použité betóny, cementy a materiály, ktoré jednoducho na takejto významnej kultúrnej pamiatke nemajú čo robiť. Ja častokrát hovorím, aj teraz sa k tomu vrátim, že nebyť tohto drastického požiaru a následnej rozbehnutej obnovy, nikdy by sme nevedeli o Krásnej Hôrke toľko, ako vieme teraz. A teraz je tá správna chvíľa vrátiť Krásnej Hôrky všetky tie hodnoty, ktoré počas minulých storočia, minulých 10 ročí stratila. Najdôležitejšie pre mňa je, že objekt je v poriadku, tie práce zo dňa na deň, z týždňa na týždeň pokračujú
Krásna Hôrka je v dobrom technickom stave a bude v ešte lepšom technickom stave. A veľmi sa teším na novú expozíciu. Teším sa na to, že návštevníci spoznajú, ako Krásna Hôrka fungovala už počas Andrášiovcov. A teším sa aj na to, že všetky tie jazvy zo socializmu pôjdu preč a už sa k tomu vlastne nevrátime. Super. Starosta, počkaj sekundu. Tak, mám. Lebo si vysoký. Mám si peknú. No. Môžeme? Poďme, ja môžem. To dáš. Pán starosta, počuli sme, že jedným z problémov je voda, takže v akom je to už štádiu z vášho pohľadu? Voda sa už rieši a je v takom štádiu, že už kolaudovanie vodojemu bude, dúfam, na budúci mesiac. Kolaudovaný budeme mať vodojem, ale v obci musíme aj vodovodnú sieť kolaudovať, na ktorú sme zatiaľ nemali ani financie, ani sme neboli nejak s tým oboznámení, že to bude chýbať. Čiže potrebujeme ešte to doriešiť, ale to s vodármi máme zatiaľ prístup od vodárov, že nám ju zamerajú. 30 rokov už by mala byť zameraná a není to akože, není skolaudované ani není zameraná tá sieť. Čiže toto ešte musíme doriešiť. Dúfam, že budeme mať do budúceho roku, nie jak pán riaditeľ povedal, že do 25. Čiže v roku 2024? 24 by malo byť toto ukončené, len ďalší problém je s vodármi, že kedy dotiahnu nám vodu ku nášmu vodojemu. To zase musíte s nimi začať riešiť, že jak. Čo to všetko obnáša? Kolaudácia? Alebo čo to všetko obnáša? Kolaudácia by mala byť jednoduchá už teraz, lebo sme z STF už dostali všetky podklady a môžeme začať po pol roku, čo som tu, sme to doriešili konečne. A už by sme to mali mať kolaudované, len vodu nám ku tomu vodojemu musia dotiahnuť z Rožňavy. Že kde to tam stojí, to som sa ešte neinformoval presne, čiže nechcem zavádzať. Z Rožňavy. Ako je obec pripravená na to? Keď sa otvorí hrad, určite očakávate aj nápor turistov. Ako sa na to pripravuje obec? Viete, všetky obce podľa mňa teraz dosť dobre stoja finančne, čiže nie. Tak úplne poviem, lebo na to potrebujete financie. My sme sa začali už zaoberať tým poslanci tiež, či vyberieme úver, aby sme sa pripravili na to všetko. Nejaké štátne fondy skúsime osloviť. Musíme viac pritiahnuť sem médiá, aby nám začali nejak pomáhať s tým, aby sme sa vedeli dostať k financiám, aby sme sa pripravili na ten nápor. Lebo z našich vlastných peňazí to nebudeme vedieť utiahnuť podľa mňa. Čo všetko to bude treba ešte v obci porobiť. A čo vám treba urobiť? Na čo by ste potrebovali tie financie? Minimálne chodník vedľa hlavnej cesty. Cyklotrasa nám teda začala už naberať na takých kontúrach, že už bude asi. A ďalšie veci ešte máme tam v riešení, nechcem o nich ešte rozprávať, lebo potom budem príliš rýchly. Čiže nejaká základná infraštruktúra? Základná infraštruktúra tiež. A hlavne budeme musieť mať pripravené parkovisko, že budeme vedieť, kde prísť aj hrad, aby už bol hotový. A keď by som mal istý sluch, že 2026 bude ten hrad, tak sa vieme na to pripraviť. Keď to zác bude potom 27-28, tak čo budeme pripravovať? Budeme musieť vymyslieť iné turistické zaujímavosti v obci. Ja by som rada k tej vode doplniť, keď môžem, lebo trošku by neboli dezinformácie. Čo sa týka vlastne toho, že jednoducho Krásna Hôrka je vôbec v podhrade, že nemá dostatok vody, to vieme aj, čo sa týka, že obec samotná nemá dostatok vody. A tým sme mali povolenú Krásnu Hôrku, alebo respektíve obnovu hradu, keď budeme mať dostatok, keď bude dostatok vody v obci. To znamená, bude ďalší zdroj, pretože zdroj nepostačuje. A ten ďalší zdroj bude napojený z Rožňavy výtlačným vodovodom do jestvujúceho vodojemu v obci. A to, že nebol ten vodojem skolaudovaný, dodnes ešte nie je, to bolo vlastne ten bod 0, od ktorého sa vedela odraziť vodárenská spoločnosť, aby vybudovala výtlačný rad z Rožňavy. To, že sa nečakalo už teraz na obec, respektíve o tomto probléme sme vedeli od roku 2018. Keby obec bola včas riešila, tak možno aj vodárenská by som povedala, že začali skôr. Ale už vodárenská nečaká teraz na obec, ide mimo toho. Momentálne sú v štádiu, dneska som rozprávala s pani riaditeľkou vodárenskej spoločnosti v Rožňave, dneska vlastne teraz sú v štádiu vybavovania, teda respektíve riešenia projektu pre stavebné povolenie a v dohľadnej dobe budú riešiť teda stavebné povolenie tohto výtlačného radu. A keď bude vlastne tento zdroj do obce dotiahnutý, potom budeme vedieť byť napojení, dá sa povedať, celé Podhradie aj hrad.
Hovorím, začalo sa to riešiť pozde, toto je ten problém veľký, lebo Voda NSK už, dá sa povedať, po dlhých rokovaniach nakoniec je to priorita generálneho riaditeľa pána Prcucha, ktorý vlastne išiel do Košíc, že si to osvojili a išli, dá sa povedať, samostatnou linkou, už nemohli čakať na obec, lebo bola to naša taká prosba, ale hovorím, začalo sa to pozde riešiť, toto je ten najväčší problém. Koľko sa tým stratilo podľa vás? No áno, stratilo sa skoro, tak v podstate 3 roky určite. Takže to je to, že už možno by sme boli dneska, čo sa týka toho výtlačného vodovodu, v úplne v inom postavení, takže asi tak. Nerátali sme s týmto časovým oneskorením, lebo respektíve my sme riešili v rámci projektových dokumentácií, bola vyslovene zonálna štúdia obce Krasnohorského podhradie vypracovaná, že je nedostatok vody, že sú nízke tlaky, že sú slabé potrubia, bolo to obci odovzdané, to znamená, že aby to nebola dezinformácia, tak takýto bol postup. Hej, takže od nás tá informácia obci išla v roku 2018. Ak máte nejaké otázky, radi ešte na ne odpovieme, alebo ideme teraz už priamo do hradu a pozrieme si to na... A tam vás niečo nápadne, nejaká otázka, radi na ne odpovieme. Ďakujem. Už som si upovedal. OK. Hej, no ja som na to čakal, čiže OK, ja som to dobre. Realizácia práce a projektu. Poďte, buďte takí dobrí, lebo chráničky nám praskajú.
Dolom rade bude aj strážnica, kde bude ako velín a naozaj PPS, KSS a všetky tieto zabezpečovacie systémy, kamerové systémy. No to je naozaj množstvo káblov, že je ich toľko, lebo jednak historickým ústrom, jednak novodobým svietidlám, takže je to trošku rozdiel. Napríklad aj na historických ústroch pribudnú parazitujúce svetielka, ktoré nám dosvetla kres priestor. Takže mnoho ďalších káblov je potrebných, čo predtým možno stačil jeden na jeden úster, teraz ich bude viac. Ešte stále platí zákaz. Tu pôjde niektoré hradby. A tu sa plánuje potom. Tu bude, tu je plánované s konkrétnym svetlom. Staviteľ na školky bude. Čo? Môžete nás si povedať. Viem len. Tejto bašte boli, dá sa povedať, úplne akože zničené, stropy boli zničené, vlastne tie piliere sú nanovo remurované. To bolo v hodine, dá sa povedať, po 12. skoro, lebo a dokonca tie klemby, ktoré sme predpokladali, že sú klemby, tak sú len tie škrupiny, takže budeme ich musieť, dá sa povedať, nanovo urobiť. Táto časť je dosť, bola podnáčaná, celý tento súterén, teda tiež tu múzea. Tento drevený strop do 16. storočia, to je v podstate akože renesančný strop, prešiel celkovo obnovu. Prosím, si už rozvojili do koštola. Tento drevený strop nad nami, celý komplet tento, je zo 16. storočia jedna z najvýznamnejších historických konštrukcií v tomto hrade a prešiel vlastne kompletnou sanáciou, obnovou. To znamená, zachránili sme historický strop, ktorý naozaj má svoju hodnotu, ako by som povedala, historickú, aj remeselnú, aj dá sa povedať vizuálnu, lebo také už dneska nenahradíte. Hej, takže tak. A to aký bol požiariek, ako sa dotkol požiar? Požiar sa to až tak nedotkol, v podstate bol len zadimený, ale viac menej ten strop bol aj tak napustený výčou krvou. To, čo bolo negatívne, tak on bol, dá sa povedať, čiastočne prehnitý v častiach múriu, kde boli múrivá vlhké. Tým, že nasakovala do seba vlastne vlhko z múriu, tak tie časti, tie slavia chrámov boli, dá sa povedať, odhnité alebo zničené, ale celý strop sa protézoval, to znamená, naozaj sa nahradzovali len tie časti, ktoré boli vo veľmi zlom stave. Hej, takže zhora sa tam nedá momentálne, lebo nie je tam možnosť, ale aj zhora sa obrovská sanácia sa urobila na tom strope. A fantastická remeselná práca. výskumnou
Hradom. Tak ako konštrukcie, viete, prešli nejakým výskumom archeologické, historické, tak omietky takisto boli zaradené do určitých akoby období, lebo niektoré časti hradu sa v iných akože historických etapách obnovovali späť, čiže na staršej časti môže byť novšia omietka a naopak asi nie. Ale v zásade to bolo prezistené, že ktoré omietky sú pôvodné, ktoré boli už neskôr už aj tie cementové akoby z socializmu, takže tie v zásade ako pani rejiteľka dali preč. A toto už je vlastne reštaurátorom nahodená nová omietka na objekt, kde je zvekárne a zvierne. Tam už je to veľmi zaujímavý priestor, tam sa si dostanete, je tam vlastne dobový komín, alebo takže taká vlastne zaujímavá vec, kde je snadá na tom priestoru žiadne. Z toho názvu jasné, že to je jedna. To už vlastne používali Andrašiovci. Nie o to ide. Dobre, pokračujeme teraz do Rákocielka, do Stredného hradu. Poďte za nami. Pozor na hlavu. Ale druhú stranu. Tú stranu. Ešte ideme ďalej? Teda to áno, do tej krajšej časti. Výborné. Ja. A to je teraz odkryté? My to chceme zamalovať. Pamätkári to chcú, aby sme to ponechali tak, ako to je. To je zaujímavé. Všetko bolo v poriadku, dokiaľ by si tu neotváral dvere. Myslíte, že to je nejaká stará kresba? 17. Toto vykurovanie počas Andrašiovci kúrili vecami a teraz bude robiť takéto podobné. Jasne. A to všade alebo kopľujú? To je to okna, tam je to aj Krásne. tie vykurovacie vláky, ktoré v rožiach, ktoré boli plášťovci. Oni sú technici, ja som to povedala veľmi laicky. Počkám do architekta, než to vysvetlila. Myslím si, že lepšie bude tu moc. Nie som štandardne, ale to má svoj zmysel. V podstate stredný hrad, respektíve väčšina častí hradu nebude vykurovaných. Toto, čo tu vidíte, to voláme to tzv. Topné rohože alebo vykurovacie rohože. Je tu už aj kolega architekt, tak po prípade vám môžem povedať podrobnejšie, ale za múzeum toľko viem, že v podstate tým, aby nedochádzalo k orosovaniu, tým, že vlastne zmena teplotných režimov, tak bude tu vlastne navrhovaný tento systém je. Najskôr sa zapne teraz, to znamená, keď číslo zahlási systému, že dochádza k orosovaniu, ktoré je nevhodné pre zbierkové predmety aj pre prostredie ako také, tak sa zapne tento systém, ktorý bude vlastne v okenných rosteniach takýmto spôsobom zabudovaný. Keď ani to nebude postačovať, budeme mať ďalšie rohože podobného charakteru pod kobercami a vlastne zapne tento okruh. A
Aj to je otázka, či je odpoveď na tú otázku, prečo máme toľko kábelaže, prečo je vlastne toľko rozvodov. Za starých čias sa voči orosovaniu vôbec nedalo bojovať. Teda je to no v podstate áno. A nie je to len o otváraní okien, lebo naozaj tu, keď zasvieti, dá sa povedať, teplé slnečné lúča na kamenných múroch, sa to tak či tak vyzráža. Tu keby sme mali aj neviem akú vzduchotechniku, čo nie je vlastne pre nás absolútne žiaduca. Ďakujem. No jasné, ja len to závisí od toho, že sme na využiče, že viacej ľudí sa pohybovať. Robia tam robotici? Ja som spomínal, že ja som naposledy bol teda na 4 roky, teraz sme tam 1. Oveľa lepšie. Ďakujem pekne. Čo by možno divákov tak zaujalo? No, viete čo, ja ako kurátor, respektíve ten, ktorý sa zaoberá zbierkovým fondom a možno tým teda reštaurovaním, samotnou expozíciou, tak prihliadam viac menej tie hmotné a hnutelné pamiatky, ktoré budú aj súčasťou expozície. Menej expozície je krásna múrka a v rámci tohto zbierkového fondu sa nachádza naozaj veľa skvostov, ktoré prechádzajú aj v súčasnosti alebo prechádzali v minulosti odborným ošetrením, reštaurovaním, konzervovaním a naozaj v rámci tohto zbierkového fondu Andrášiovcov, ktoré je predstavením ich zberateľskej činnosti okrem iného,
sa nachádza naozaj veľa zaujímavých vecí. Množstvo predmetov, toto už som zašiel priďaleko, ale skúsme prezradiť, čo sa niečo také našlo, o čom sme nevedeli. No, nechcem teda o tej stavbe, ale v rámci toho zbierkového fondu a v rámci jeho reštaurovania, respektíve reštaurovania odborného ošetrenia jednotlivých zbierkových predmetov sa vždy nachádzajú alebo objavujú nové a nové skutočnosti. Takže samotné reštaurovanie vždy prináša nejaké nové informácie o predmete samotnom. Takže určite množstvo z týchto zistení bude odprezentovaných aj neskôr po otvorení a sprístupnení expozície návštevníkom. Pani, môžete prezradiť aspoň niečo? Dopredu aspoň jednu vec. Určite to sú zaujímavé veci, napríklad v súvislosti s historickými textíliami, ktoré budú súčasťou expozície tzv. Františkinho múzea. Nachádzame tam množstvo vecí súvisiacich s módou, a teda tieto okolnosti, proveniencia jednotlivých šiat, dajme tomu Františky Andrášiovej, sa ozrejmuje až teraz. Super, ďakujem pekne. Už vás poprosím o vaše celé meno. Matúš Molnár, bude to aj vedúci oddelenia, dajme odborného oddelenia, oddelenia výskumu a starostlivosti zbierkových fondov. OK. Keby ste išli k tomu, aby ste nám ukázali, čo tam vidno, aby som si vás... Môžete ísť bližšie. Môžete ísť tu, v stene, a budeš tam aj ty máš. Je to vlastne figurálna kompozícia jednoduchej postavy muža s fajkou v ústach, so zástavou na žrdi v ruke. A ďalšie okolnosti vlastne, alebo nejaké analógie k tomuto dielu, ak to tak nazvem, tak nepoznáme z hradu. Možno to brať ako jednoduché amatérske umenie tej danej doby. Super, ďakujem. To sú historické schody, ktoré sa môžu reštaurovať a aby sa vlastne nehodnotili počas výstavy. Možno sú teda povedať, že to sa si ochránené, lebo to sú tiež chránené prvky.
A robia si ilustráciu. Len viete čo, to je taký betón, že proste nejakými zbíjačkami nemôžeme, lebo to sme pri kaplnke, takže sa to nesmie. Takže jak sa to bude? Bude sa, musí na odstrániť to lešenie a potom to skúsime nariežať, lebo ono je to oddelené od steny, takže teda je tam separačná vrstva, aby sme to vedeli odkloniť, len musíme to vyskúšať, sami nevieme, že ako, dúfajme, že tam to pôjde. Len kvôli tomu, že každý má svoj technologický postup. Aby ste chápali, že to nie je len o tom, že za chvíľku murári všetko urobia, proste má to svoju postupnosť, technologické prestávky a tak ďalej. Takže naozaj, tu sa, veď reštaurátori sa hrajú so výletkami a škračkami, vyslovene centimetr po centimetri, takže naozaj to nie je len také jednoduché, že vydúvajú murári a obletky na to. No väčšinou si to tak myslia ľudia, viete, ale teraz sa... Možno sme tu to škoda nevyužili. No to budú pekné fotky. Opciom